Ahojte pri Evanjeliu. Inak v krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho Evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie a mojej vlastnej skúsenosti. Poznáte tú časť Evanjelia, kde Ježiš hovorí: kto chce ísť za mnou, nech vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Ježiš nehovorí o kríži z dreva, ktorý máme vziať na plecia a vláčiť ho so sebou do práce. Hovorí o kríži ako symbole niečoho, čo je nepríjemné, niečoho, čo je ťažké, čo je namáhavé, niečo, čo odporuje ako keby naše prírodzenosti. Čiže toto je pointa Ježišovho odkazu. Hej. Kto si chce zachrániť život, stratí ho, ale kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. A teraz sa poďme pozrieť na to, o čo hovorí moderná psychológia. Moderná psychológia hovorí, že bez toho, aby si išiel mimo komfortnú zónu, aby si porážal svoj strach alebo svoju lenivosť, nie je možné prežívať well-being, hlboký vnútorný pocit šťastia. Nutne, pokiaľ sa chceš niekde dostať, potrebuješ sa nie riadiť emóciami tým, čo sa ti chce, ale tým, čo chceš. A na to potrebuješ disciplínu alebo pevnú vôľu. Keď sa bavíme o kríži, aby si vzal kríž, nejde to bez disciplíny. A viete, čo je úžasné? Že disciplína sa dá naučiť. IQ zdedíš, nejaké sociálne prostredie, rodičov, genetiku, všetko dedíš a mnohé veci nevieš ovplyvniť, ale čo vieš ovplyvniť, je tvoj prístup a vieš vytrénovať svoju pevnú vôľu. A tiež americkí vedci zistili v inom výskume, že willpower outpredicts IQ by factor of 2. Pevná vôľa ťa predurčuje dvojnásobne na úspech v živote, ako ťa predurčuje samotné IQ. Spravili test s malými deťmi, povedali im, 3-ročné malé deti, že keď tu máte cukrík, keď ho zjete, tak budete mať len jeden cukrík. Ak počkáte 10 minút a ten cukrík nezjete, dostanete 2 cukríky. Test prebehol, prešlo 50-60 rokov a pozreli sa na životy týchto malých detí, 3-ročných, ako kto skončil v živote. A čo si myslíte, že kto prežíval šťastnejší život, kto bol úspešnejší, kto viac zarábal, kto bol na tom zdravotne lepšie? Asi tušíte, boli to detičky, ktoré si dokázali odoprieť okamžité uspokojenie, počkali a dostali nakoniec 2 cukríky. Rovnako je to s nami, pokiaľ dokážeme vystupovať z komfortnej zóny, dokážeme toho v živote oveľa viac. Oveľa viac. Prajem nám všetkým, aby sme v sebe našli silu rozhodovať sa podľa toho, čo je správne a čo naozaj chceme, a nie podľa toho, čo sa nám chce. Majte krásny a požehnaný deň. Ahojte.